Пусть иду! Poď. Privítajte môjho otca, ktorý vyhral svoj ťažký životný boj. Vítaj doma. Ďakujem vám všetkým za vrelé prijatie. Zorenka, ďakujem. Jirguš, rada ťa vidím. Jirguško. Moja zlata. Už sme sa s malinkým nevedeli dočkať. Ďakujem. Ďakujem. Ako si sa mal, Jirgušku? No, bez vás zle, Polinka. Jirguš, tak ako operácia? Trvala strašne dlho. Dovolíš. Mala pánu Bohu. Prežil som. Samozrejme, že aj vďaka vám, moji zlatí. Ďakujem ti, Zorenka. Ale to nič nebolo. Ale čo by nebolo? Bez teba, bez tých tvojich peňazí by som skončil niekde vedľa Rózy. Mami, a hlavne, že si to prežil, Jirguš. No tak, Sergej, otvor šampanské. Priniesla som, na stole tam. Ale poviem vám, že tá úroveň toho švajčiarského zdravotníctva, to je niečo úžasné. Áno, ďakujem. Tá čistota, tá strava, bože. A tí doktori ešte aj skalpely majú ostrejšie ako u nás. No. Toto sú toto nejaké fejkové, Polinka. Bože, však z báru som kúpila v báre. Nemusela šetriť. Ale dáš si hltík, ak prosím. Trošičku, lebo zaslúži si najväčšie na svete. Sergej, ty si normálny. No ale prepáč, ja som nechcel. Čo si sa zblázni, však toto je moja najobľúbenejšia košela. Preboha živého, všade bude mať flaky. Jirguš. Čo si normálny? Jirguš. Ja niečím ťa utrikujem. A kde máš jazvu od toho švajčiarského noža?